Čaute dámy a páni, ja som tu Luka777 a dneska budeme hrať Brawl Stars. Najprv, keď sa pozrieme, že čo budeme začať, najprv dajme like a odbej, veľmi mi to pomôže, ďakujem pekne. Dali ste, OK, takže dajme play. No, solo showdown ideme. Let's go. Spajkiť. Ty tam nerobíš. Nám Spajkiť. Sorry, ale čo môžeme ísť fajtiť? Bude ho trafím, alebo on ma trafí. Ne, Spajky, čo? Nechcem fajtiť. Haha. Nevadí. 6. miesto, aj to je dobré. No teraz poďme napríklad s Darylom. S ním som dávno hral, veľmi dávno. Tak poďme vyskúšať s ním. Takže druhý pokus s Darylom. Let's go. Poďme. Vyhrajme toto. To hovorím. Že nech vyhrajme. Ahoj, dedina. Aha. To chyba. Čekám. Čo chceš, Bajton? Zap. Come on. Nemám hapka, ale ani on. Som v pasci. Jo, to som v pasci. Ne. Nevadí. Ešte môžeme vyhrať. Príklad ešte teraz. Poďme s El Primom. Neskúšajme ísť s ním. Tak, let's go. Ako El Primo. Nechcem s tebou. Ne. Co je? To čo je? Len klídek. Edgar. Prečo? Proste Edgar. Shelly, nemám ťa rád. Ne, naraz sme zamreli. Nevadí 3. Tretí. Plus.
No čiže ja som bol LukaP777. Nezabudnite dať like a odber. Tak zatiaľ, čaute.